V najsevernejšej obci Slovenska si prišli na svoje turisti, športovci, ale aj gurmáni. Samospráva tu pripravila pestrý víkend, ktorého súčasťou bol výstup na Babiu horu, ako aj cyklistické podujatie či polhorský gulášfest. Najlepšou prísadou do gulášu je dobrá nálada. Aj táto myšlienka pomáhala gurmánom v Oravskej polhore pri varení kotlíkového gulášu. Tento rok sa opäť stretli majstri kuchári, aby si zmerali svoje sily na 6. ročníku gulášfestu. Gurmánsku akciu tu spojili aj s cyklistickým podujatím. Tretí ročník cyklookruhu pod Babou horou prilákal opäť stovky cyklistov z celého Slovenska. Sme dnes pripravili pre návštevníkov alebo pre cyklistov dve trate, jednu 46 km, ktorá bola trošku náročnejšia, a jednu takú jednoduchšiu 25 km. Celkovo sa zúčastnilo dnešného cyklokruhu pod Babou horou 150 účastníkov. Hlavne tá dlhšia trať, tá 46 km, bola trošku náročnejšia, ale skutočne chceli sme ponúknuť v podstate to najkrajšie, čo pod Babou horou sa dá vidieť a zažiť. A tie reakcie tých pretekárov, teda tých účastníkov cyklistov, boli veľmi pozitívne, veľmi sa im páčilo. Tie výhľady skutočne stoja za to. Cyklokruh pod Babou horou, jeho hlavnou úlohou alebo myšlienkou je vlastne prezentovať tú prírodu a ten potenciál, ktorý je vlastne Oravská pohora. Nie Oravská pohora, ale celá Orava má, najmä z hľadiska teda v lete v cykloturistiky, tak preto sme sa rozhodli takýmto nejakým spôsobom trošku naštartovať tú propagáciu. A chceme tu lákať čo najviac turistov a čo najviac cyklistov. Pod Babou horou budujeme sieť cyklotras typu single track. To sú skôr také pre horské bicykle, určené na také jemné zjazdy. Veľmi populárne momentálne, takže dúfam, že to bude mať veľa priaznivcov. Do súťaže o najlepšiu letnú špecialitu sa zapojilo 8 tímov. Po dôslednej príprave ingrediencií na základe vlastných receptov navarili guláš rôznej chuti a konzistencie. Každý rok hovorím, že sme tu naposledy. A každý rok ma manželka presvedčí, veď poď, je to obecná akcia, zabavíte sa. A každý rok je to tak, že nás to tu nakoniec ťahá. A teraz už aj mladšia generácia sa na to teší. Má to ukrutný zmysel. Ukrutný zmysel už len pre tých mladých ľudí, takto sa stretnúť. Sme tým horárov a varili sme guľaš zo srnca a z muflóna. Taký mix. Páči sa mi, že sa tu zídu ľudia z Oravskej polhory aj z iných dedín. Všetci sú tu spolu. Všetky boli teda veľmi dobré a veľmi výnimočné. Dnes sme tu mali hosti dokonca aj z Nitry, takže sa tešíme, že nie len tunajší, ale vlastne aj už mimo Oravské pohory sa dozvedajú o našich podujatiach a radi tu prichádzajú. Tieto akcie smerujú k tomu, aby sa ľudia stretávali a zabavili. A je čas prázdnin, takže vlastne aj ten termín, alebo teda to obdobie je veľmi dobré na organizovanie práve takýchto podujatí, kde sa môžu stretnúť. A môžeme tu zároveň prezentovať tú našu tradičnú gastronómiu. Vyhodnotenie výsledkov a ocenenie najlepších majstrov gulášového umenia mala v rukách porota. Tá ocenila všetkých účastníkov. V prvom rade ja si myslím, že právom získala titul dedina roka Oravská polhora, pretože to množstvo aktivít, ktoré sa tu organizuje počas jedného roka, dá sa povedať, som ešte nikde nevidela v rámci Slovenska. A práve tento guláš fest, ktorý sa tu dneska organizuje, to je vlastne topka tohto roka. Z toho dôvodu, že nielen tomu, že sa nám to počasie nám ide vydariť, ale že sa tu ľudia spájajú, rodina je putá sa, stmeľujú a nové priateľstvá utvárajú. Z roka na rok to stúpa na kvalite. Nie len o kvantite, ale o kvalite, pretože súťažiaci sa pripravujú naozaj celý rok na toto podujatia a preto aj tieto guláše vypadajú takým spôsobom, že guláš má tam vlastne všetko. To znamená, že guláš máme tu nitriansky, máme tu polhorsky. Nechýbala ani ľudová hudba, sprievodné aktivity, ale predovšetkým výborná atmosféra. Podvečer už rozozvučali reproduktory oravské folklórne skupiny, poľské súbory, ale i hudobná skupina Mafia Corner, ktorá sa postarala o ďalšiu zábavu až do neskorých večerných hodín.